Za čo? ...aby prišli upraviť tie, to páskovanie tu za nami, kadiaľ prechádzajú diváci a potom prechádzajú aj na súkromné pozemky, takže volák to z usporiadateľov, prosím opraviť páskovanie. Čo? A je ten ide tu, aj tu. A ty! Tu je tvoja to. Potom nebudem Robíš toho tam tu jednotku. No, tak. Dobrý. Aha. Čauko. Kamerujete? No, to už. Doma. Veď som chcel, ale tento nechcel, Janože. Môžeme zúzať. Robo, aj tento má kotúč. Robo, aj tento má kotúč ako ja. Kotúč ako ja. Ja, Kde máš traktor? Kde si na havíku? Na havúzik. On to má lepší zvuk. Čau. Čau. Ja som to dneska poznal, som to prezal. Ja som to dneska auto, a nie naši to. A vtedy máme nejde výšiu robenú krásu, Všade to skáče, kamarát, tam vzadu a tam vzadu a tam vzadu. Nie viem, sedem. Základnú školu. Milan, to za projekt. Veď sa dívam.
Ja tam musím napravu každý druhý. Dobre. Ja to prejdu. To? Nazdar. Ahojte, susedko. Nazdar. Servus. Nazdar. A ty on určitě se snažil jsem Dobre mu vravia spátečku, aby išiel. Ako neurobiš, čo teraz nič už. Ako to zimno, to končia. Michalikov, Budas. Budas, dobre som to povedal. Zelený je zmontovaný z žiguliaka. No a naozaj budeme zvedaví, aký čas dosiahne v dvojkolovom okruhu hlavných už pretekov. Hlavný rozhodca Vojto Kovařík už drží stopky, už drží červenú vlajku, už ju aj zodvihne nad hlavu, ešte stále nie. Zrejme ma dobre nepočuje, ale on sa musí riadiť svojimi stopkami, samozrejme. Nie je stopky, no tak zahodiť. Bude to od akých 8, 7, 6 a tak ďalej. Pán Kovařík ho aj tu zodvihol a pán je už na trati oficiálneho dvojokruhového preteku prvej časti 9. ročníka majstrov Česká Hriňové Vidnička. Na to mojom mám dobrú sabeli, tuto je ťažké, vieš, ako na to by som drel ako šarka. Ďakujem.
ešte zablíži. Ten, čo išiel teraz, on ide druhé kolo. A teraz je fajn, nie? Ja nie, to nemá výsť. To je nemá výsť. Fak, to je hodný. To je válovča, no. Ten storm má na prahy. A tento je z toho kadeta, z toho jeho plíka, motor. Fajčík? To kedy robil? On ma dávno tomu kúpil, ten druhý motor do toho prehodí. Hej. Z toho jeho plíka. Hej. I vymedzi voľu na riadení, tak... A tá vieš ako na rovinke, keď tomu vypáli, tak musí ísť. Sarky ho ste nevideli? Nie? Na tvoj štýl, ako tak. Hej. Á, to pekne je porobené, ale svetlo. Yeah.
Ale vidno, že na tom prestáva rád. Uberie si túto na onom, nie ako také plašiace. Áno. Ten, čo bol pokazený nám. A je keby tak aj defekt, už tam Petrovi kosti. No tak páli vo ľade. Tak je dobrý kamarát. Medzi plynom kamaráti, zaradí. Ešte aj tento tam nie. Toho musel prvéhnu dať. Automat. Už aj tento ide druhú okolo. Zohriel? No. A teraz ešte bude ona na vnútnosť, to bude aj za drady. Budú mi zaopovať, lebo to budú sme tam stáli za to. Ja som chcel dať tie rozhodnutie. Čo si nedal? Tak by mi mohol rozbiť manio, také učilo, rozbiť. Už skončil.
Okay, I'm gonna go back.
Neprešiel ťa? Som mohol poďakovať aj technike, všetkým
tým ďalším, bez ktorých by sme vôbec neboli mohli tieto preteky uskutočniť, nie už to odmerať časy. Takže dovolte mi, aby sa poďakoval časomeračom a hlavnému rozhodcovi Vojtechovi Kovažníkovi, časomeračom Dušanovi Cerovskému a Jozefovi Panicovi z Hriňovej, ako aj Kuklárovi nášmu, aj tým Hriňovčanom, našim dlhoročným kamarátom, ale aj nášmu kamarátovi spolupracovníkovi Jaroslavovi Spišiakovi. Touto cestou chcem zaželať všetko dobré, veľa úspechov, nielen v práci, ale aj na umeleckom holku v Spokoli, pretože ja to v tomto roku dovršil okrúhle životné umeleckom. Keď sa to tají, takže vítaj Jaro medzi nami 60-tníkmi. Všetko dobré, prosím, naozaj záverečný kongres predtým, ako poďakujem ešte vám všetkým za účasť. No a teším sa už na stretnutie pri jubilejnom 10. ročníku Lom 2012. Dovidenia, priatelia. Viete, ak ste neodovzdali štartovné čísla, takže prosím, aby ste ich odovzdali.